Predstav si, ty si teraz momentálne kurenár. Okay. Je nedeľa večer, cez týždeň pracuješ. Niekedy tie cenové ponuky potrebuješ spracovať. Čiže si doma, rodinka, víkend beží, ale ty musíš byť opäť v práci a riešiť, tvoriť cenovú ponuku, ktorá ti potom prinesie prácu na to ďalšie obdobie. No a jak mi to ty vyriešiš? Buď vieme spraviť to cez konfigurátor, ktorý máme zaradený na našom e-shope. Je tam súpis položiek a finálna cena, ktorá je pre teba. Tam bude zoznam? Je to pekne vypracovaný zoznam od tých najdrobnejších položiek až po zdroj tepla, komplet zoznam, ktorý vieš použiť, dáš si k tomu svoju cenu práce a máš správnu cenovú ponuku. A všetko to trvá do 5. Vítajte pri ďalšej časti podcastu Stavba a technológie a v tejto časti prijal pozvanie Mišo Pipka z našej firmy. Michal, vitaj. Ďakujem pekne za pozvanie. Michal, vitaj u nás. Čo za zaujímavý projekt alebo službu si nám tu priniesol? Je to projekt, ktorý je určený kurenárom, ktorí sa venujú kúreniu, podlahovým kúreniam, tepelným čerpadlom, všeobecne v rámci kúrenia. Čiže keď som malý kurenár, tak teraz by som mal zbystriť pozornosť, tak? Určite. OK, čo v ňom riešime? A riešime všetky problémy, ktoré ty ako malý kurenár sa stretáva, čiže tvorba cenových ponúk, dodávky materiálov, servis a spúšťanie plynových kotlov, tepelných čerpadiel do prevádzky. Nie to zaujímavo, ale ja sa teraz vrátim. Povedali sme si, že si tu po tretíkrát. Ako dlho si ty vlastne u nás? Aktuálne mi končí 9. rok a začínam 10. v marci. No, takže už vlastne dostaneš potom diplom. Alebo nejaký darček, ako je u nás zvykom, k 10. výročiu. A čo si u nás robil za tie roky, že teraz vlastne, že už si tu bol na čo? Na podlahovky? Podlahové kúrenie, plynové kotly, obliadka, inštalácia, na čo si dať pozor. Si aký multitalent? Tak povedz, čo si všetko robil, alebo čo a teraz máš asi nejaký iný ďalší projekt. Tak doteraz, čo sa riešilo, alebo čo som riešil vo firme, tak bolo to obchodno-technické poradenstvo, čiže od obliadky, tvorby cenových ponúk, prejdenie si stavby, organizáciu práce na stavbe, čiže keď je to, rodinný dom v rámci rekuperácie podlahového kúrenia zdroja, čiže dosledovanie, následne školenie obsluhy a fakturácia. Čiže fakt od začiatku toho prvého kontaktu až po finálne vyhotovanie a odozdanie. Či to si robil 8 rokov? Áno. A tebe sa baviť? Áno, musíš povedať áno, keď ťa to prestávam baviť. Je pravda, že vlastne keď niekto robí obchodiaka, tak ono to stále vlastne ako keby naháňanie vlastného chvosta, nie? Stále je to, nie je to tak dookola, ale stále to bola tá istá pre mňa práca, čiže ráno vstať, zobrať telefón, vytelefonovať si nových zákazníkov, vyriešiť problémy na stavbe, kompromisy, s montážnikmi sa dohodnúť, materiál zabezpečiť, aby bol na stavbe, keď niečo chybalo, pozháňať, doviesť, odviesť, čiže to technické zabezpečenie stavby. Keď skončila montáž, človeku to odľahne, potom nastupuje ešte tá ďalšia varianta, servisný technik, zladiť ho s domácim, keď nestíha domáci pri spúšťaní, spraviť mu potom školenie, ako čo sa obsluhuje, na čo si dať pozor, čo si odsledovať, no a potom tá fakturácia. Čiže si sa z toho aj celkom najedol, ne? Za tých 8 rokov? Stačilo ti to. Takže máš nejakú vlastne novú výzvu, čiže nejaký iný projektík. No a ten projekt je vlastne taký, že on je taký ako keby, že pokračujúci, čiže my sme mali 3 roky dozadu, sme si to tak trošku ťukli s takým projektikom, že kurenári.online. Čo to bolo vtedy, alebo jak to bolo myslené? Tak vtedy to bolo, je to 3 roky dozadu starý projekt, kde som bol ešte plne obchodno-technický poradca na koncových zákazníkov. Myšlienka tam bola preniesť moje skúsenosti, vedomosti na kurenárov, čiže pomôcť im s tými najviac problematickými časťami, alebo ako to nazvať. Čiže ich práce, ako ich dňa. Tak, čiže to, čo kurenár zažíva, kurenára živí jeho práca, vtedy, keď je na stavbe. Čiže keď je doma, je sobota, nedeľa, večer, rodinka je doma, on musí robiť cenové ponuky, ktoré ho odvádza od toho. Príde ráno, príde týždeň, musím si zabezpečiť materiál. Keď mi to nikto nezavezie, musím ísť do obchodu, nabrať si veci. Stojí to čas, v priemere niekde 2-3 hodinky, tým zabijem. Tam to nebolo až tak veľmi dobre podchytené, čiže
tomuto projektu sa človek potrebuje venovať naplno. Čiže jasne. nemôžeš mať veľa toho nejaké bokovky a ešte telefonáty a potom fakt sa už potom to nestíha a dojde sa do toho štádia, ako to bolo, že proste nevenuješ sa ani tomu živnostníkovi, kurenárovi, malej firme, nevieš mu poriadne zabezpečiť tú podporu, support, ani tým koncovým zákazníkom. Čiže sme spravili vlastne, že urobili sme si domáce úlohy, tak. Teba sme vyčlenili len na tento projekt a reštartli sme to vlastne teraz odznova. Takže poď mi teraz po tých, lebo už si ich povedal celkom veľa, ani som ich nestihal registrovať, že poďme najprv v tým tvorbe cenových ponúk. Čo je typický príklad? Čiže predstav si, ty si teraz momentálne kurenár. Je sobota, nedeľa, večer, cez týždeň pracuješ. Niekedy tie cenové ponuky potrebuješ spracovať. A ideálny čas, alebo kedy je ten priestor, je aktuálne pre nich sobota, nedeľa. Čiže si doma, rodinka, víkend beží, ale ty musíš byť opäť v práci a riešiť alebo tvoriť cenovú ponuku, ktorá ti potom prinesie prácu na to ďalšie obdobie. No a jak mi to ty vyriešiš? No, buď vieme spraviť to cez konfigurátor, ktorý máme zaradený na našom e-shope. Okay. Čiže všetky tie technológie, ktoré my ponúkame, sme materiálov vybavení. A je tam zopár jednoduchých otázok, na konci ti vyjde cena, koľko ten materiál bude. Tam súpis položiek a finálna cena, ktorá je pre teba. Tam bude zoznam? Je tam pekne zoznam položkový. By som si písal na kartónik, že čo potrebujem? Môžeš aj na kartónik. Ja ako kurenár teraz sa predstavujem, tak ja to robím do Excelu, píšem riadky. Toto mi tam hodí? Áno. Aj nie je to v Exceli, je to pekne vypracovaný zoznam od tých najdrobnejších položiek, od skrutiek, matíc, cez pripájací materiál, príslušenstvo až po zdroj tepla, rúrky podlahového kúrenia, plynový kotol. Čiže komplet zoznam, ktorý vieš použiť, dáš si k tomu svoju cenu práce a máš správnu cenovú ponuku. Aj všetko to trvá do 5 minút. A toto, keď mi vyhodí ten zoznam, ja s ním viem spraviť potom čo? No, ten zoznam si skontroluješ, či tam náhodou niečo nechýba, niečo nie je naviac, dáš si ho do košíka, ako pri klasickom e-shope. Aha, že už rovno prehádzujem do košíka, že kliknem a ide do košíka? Vyberieš si, ako chceš platiť, čiže na faktúru, hotovosti, dobierkou, kde sa to má doviesť, chalani to vo Vranove na to prvom sklade zbalia a privezú ti to na adresu. Čiže odpadáva ti tá cesta do firmy, neviem, či môžem menovať. Čiže odpadá ti cesta na sklad niekde, kde chodíš si po materiál, že stojí to čas. Nie, ten čas, ten čas, ktorý si na ceste, vieš byť na stavbe a produktívne ho využiť. To znie zaujímavé. No a keď ja napríklad neviem, však vieš, ja to neviem navrhovať, ja si to posielam do veľkého obchodu, aby mi oni spravili cenovú ponuku, tak ty mi čo teraz ako spravím, ako to budem robiť inač? Dá sa to cez ten konfigurátor, čiže pre zákazníkov, ktorí chcú rýchlu cenovú ponuku, čiže zavolajú ti, koľko ma bude stať podlahové kúrenie, rodinný domček 120 m2. Jasné. Vyklikáš to, máš to. Pre zákazníkov, keď s tou cenou budú ako tak stotožnení, že potrebuješ ich dopilovať, zoberieš číslo na mňa, mail, zašleš mi podklady, ja ti to vypracujem do detailu, čiže zahrnú sa tam pripomienky, ktoré máš trebárs po obliadke a vyjde ti finálna cena pre zákazníka. Alebo respektíve vyjde ti finálna nákupná cena materiálu pre teba. Ty si k tomu dáš, koľko chceš na tom zarobiť a je to vytvorená cena. No ja to robím, teraz som kurenár, ja to robím vždycky večer. Idem do kancelárie a večer robím cenové ponuky. A teraz, že mne to trvá, že keď spravím jeden dom, spočítam, to mi trvá tak hoďku. Koľko by bude trvať teplné čerpadlo s podlahovým kúrením v tom tvojom konfigurátore? 5 plus 5 minút. Vážne? 10 minút. 10 minút? Takže sa môžeme venovať manželke potom? No áno. Keď chceme to dopilovať, si doma pri manželke a ja to dopracujem finálnu cenovú ponuku. Čo tam máš ďalej potom vlastne? Že čo je v tom projekte? Že chápem, cenové ponuky mi to rieši. Čo ďalej dostanem? Super. Máš cenovú ponuku. Je dom predaný, potrebuješ ten materiál nejak dostať. Čiže na to slúži potom ten e-shop, vytvorený zoznam, dá sa do košíka a v sklade vo Vranove nad Topľou zbalia to do dodávky a privezú ti na miesto. Čiže poviem,
v rámci celého východného Slovenska, čiže Prešovský, Košický kraj, kdekoľvek, Poprad, Prešov, Svidník, Medzilaborce, a Košice, čo tam je, Veľký Kráľovský Chlmec, čiže Prešovský, Košický kraj vieme si to takto zabezpečiť. Čo so servisom? Že kto mi príde spustiť to teplné čerpadlo, keď som takto kúpil u vás? Naši 8 servisní technici. Čiže pokiaľ nemáš servisných technikov, my ich máme, čiže ty nás inštaluješ zdroj, plynový kotol, tepelné čerpadlo, dáš kontakt a zavoláš mne, že je to skončené a ja zabezpečím servisných technikov, ktorí podľa dohody. Čiže dneska nainštalujeme, potrebuješ to spustiť o 2 dní, o 3 dní, prídeme na ten tretí deň, to už je podľa dohody. To je celkom rýchle. Je, preto, lebo máme 8 servisných technikov, 2 servisných disponentov, ktorí vedia, kde sa presne nachádzajú, aké majú trasy, aké majú plány. Čiže vieme si v tom našom systéme ich poposúvať, preskladať a záleží na tom počte. Alebo si predstav, že máš kamaráta, ty sám osobne nie si servisný technik. Máš kamaráta, ktorý je servisný technik. Čiže ty si nainštaloval zdroj a dal si domácemu číslo na ňo. Takže ten jeden servisný technik má tých vecí strašne veľa, čiže nevie sa mu dovolať domáci, povie mu, že áno, už prídem pozajtra, nepríde, bude volať tebe. Čiže zase ty máš ďalší telefonát, ktorý potrebuješ vybaviť a odbehneš od práce, musíš to nechať, zavolať, čo s ním je, kedy príde. Toto všetko ti odpadne. Čiže pôjdeme k zákazníkovi, alebo dáš číslo zákazníkovi moje, a ja už to potom všetko ten servis doriešim. Čiže zákazník, keď bude mať nejaký problém s kotlom alebo so zdrojom, nemusí to byť kotol, ale so zdrojom, tak volá našemu servisnému oddeleniu, ktorý ho vybaví. No, predstav si, že si kurenár a je september, vykurovacia sezóna. Všetci ti začnú teraz telefonovať, že potrebujú servis kotlov vyčistiť. Nedvíham, nechám v aute telefon. Výborne. Teraz by si ho mal pri sebe, nikto ti nevolá, lebo by volali nám na servis. Že vám do call centra? Vážno? Áno. No, zaujímavé pointy. A čo má spraviť kurenár, keď chce vlastne spolupracovať? Jasné. V našej spolupráci vedú 3 jednoduché kroky. Vyplniť kontaktný formulár. Kde? Na Facebooku. Čiže sú videjka s kontaktným formulárom, kde sa zaznačí, čím sa zaoberá, kde sa nachádza, čiže meno, priezvisko, telefón, aby som ho vedel spätne kontaktovať. Potom nasleduje krátky informačný telefonát. Tam, keď si sadneme, prebieha stretnutie, kde si hĺbšie prejdeme tie témy, registrácia na stretnutí a vie využívať benefity. Môžete aj rovno zavolať? Môžem mi rovno zavolať. Jaké máš číslo? 0918 626 111. 0918 626 111. Tak. Pekné číslo máš, až také podozrivé. Áno, nepredávam ponožky, madrace, ale kúrenie. Čo týmto dosiahne kurenár, keď do tejto spolupráce pôjde? Čo je tá pridaná hodnota? Však teraz niekde chodí, teraz niekým robí niečo nejak. Čo tým dosiahne? No čas. Čas, ktorý vie venovať tomu, čo mu prináša peniaze do vrecka, čo ho živí. Čiže odbúrajú sa mu tie veci, ktoré sú síce potrebné preto, aby získal tú zákazku a mal z toho benefity a zisk, ale sú neproduktívne. Čiže tvorba cenových ponúk. 2-3 hodinky denne, 4 týždenne po víkendoch, to vie stráviť s rodinkou. Čiže čas strávený s rodinou je asi ten najdôležitejší. Čiže vie byť viacej s rodinkou. Ďalšou je dodávka materiálu. Čiže nemusí odbehovať do firiem po materiál, v jednej nemajú, musí ísť do druhej, do tretej. Čiže 3-4 hodinky, 5 hodín, 6 hodín týždenne, tak to vieš stráviť na tých cestách. To je jeden celý skoro pracovný deň, ktorý ty si neproduktívny, lebo nie si na tej stavbe. A tak vieš byť na tej stavbe a viacej tým pádom aj zarobiť. A ďalšia je potom ten spomínaný servis. Čiže september, telefon zvoní, radšej si ho nechám v aute, nech sa môžem sústrediť. Telefón pri mne, telefón mi nezvoní. Keď tak niekto, ktorý ešte niečo potrebuje doriešiť, dopilovať otázky, čiže zrýchlenie tvorby cenových ponúk, viacej času pre rodinku a menej odbehávania po materiál, čiže viacej sa sústrediť na
stavbe a to, čo ti zarába. A potom servis, čiže tie, neviem, či spomínam správne, otravné telefonáty, ktoré vedia človeka ubiť, tak bude zdvíhať niekto iný, ktorý vie ich rýchlo vyriešiť a k spokojnosti. Ty sa teraz vlastne celkom často stretávaš s kurenármi. Jak oni na toto reagujú? Páči sa im to, tento projektik? Aktuálne idem z Giraltoviec, čiže chlap, alebo ten kurenár robil vo firme, sa osamostatnil. Firma mu zabezpečila zákazku, on to zmontoval a týmto pre ňo haslo. Osamostatnil sa a presne všetky tie veci ho dobehli. Čiže tvorba cenových ponúk, sobota, nedeľa, večer, kedy inokedy. Materiál, musím ráno stať, ísť na firmu, zobrať si veci. Nemajú tam, musím ísť do ďalšej firmy, do ďalšej. Čiže aktuálne dneska 3 hodinky strávil na cestách a mohol ich stráviť na stavbe. Nainštalovaný zdroj, opäť posunutá vizitka, tu zavoláte servisnému technikovi. Jasne. Čiže presne to, čo sme teraz hovorili. Že... Čiže všetky tie veci, ktoré tebe ako kurenárovi tvoria prekážky pri tvojej práci, ktorá ťa živí a ťa baví, tak tie všetky od teba... Čiže to reflektuje na to, že to sa mu páči, že také existuje. Vlastne. A myslíš si, že by dávalo zmysel, aby že my vlastne v tom kúrení, alebo ja osobne ako Ferobaník sa tým zaoberáme, že minimálne, že full time, alebo teda zamestnaný som u nás do roku 2002, čiže už riadne dlho, ale dobre, čo som študoval. Ale potom od roku 2011 celý ten čas vlastne rozmýšľam nad tým, ako robiť marketing v kurenárstve, ako robiť obchod, alebo ako to predávať zákazníkom, ako robiť inštalácie, ako robiť servis a tak ďalej. Myslím, že by im dávalo hodnotu, keby že sa stretnem s tými kurenármi a teraz vlastne im aj trošku pomôžem a im dovysvetlím tie súvislosti, na ktoré my sme už za tie roky prišli? Určite. A toto si viem predstaviť u kurenárov, ktorí chcú sa posunúť niekde inde, niekde ďalej. Čiže aktuálne, čo sú spolupráce, tak sú ľudia, ktorí som ja, mám parťaka, chodím si robiť podlahové kúrenia, namontujem si zdroj, úplne mi to stáči. Nechcem sa nikde ďalej viacej posunúť. Ale sú ľudia, ktorí sú ambicioznejší. Neviem, či ambicioznejšie. Možno, že to chcú ako keby, že robiť nejako zaškalové. Alebo skôr sa posunúť možno na nejakú vyššiu úroveň, viacej byť poznateľný, niečo osobnejšie do toho vložiť. Tak tam si viem predstaviť nejaké konzultácie s tebou, sadnúť si nejaké to menšie školenie v rámci dňa, prejsť si marketing, ako spraviť marketing, či my sme si preskákali, lebo prakticky ja som... Pri nástupe bolo 6 montážnikov, jeden servisný technik, teraz je to už plne niekde firma inde. Čiže aj týmto smerom vieme im poradiť, že čo asi ich v budúcnosti čaká, keď budú na nejakej tej trajektórii toho vývoja. Rozumiem. Mne to zase dáva zmysel v tom, že my chceme to ako vízia našej firmy zmeniť stavebníctvo alebo to kurenárstvo k ľudskosti, takže vlastne keď pomôžeme im, aby aj vnútrofiremne alebo v tej ich partii alebo v tej skupine vnútorne vlastne fungovali menej stresu, menej hádania sa, menej tlaku, tak mne to dáva zmysel, aby ľudia vlastne, aby sa im menil život. Takže vlastne apelujem na kurenárov, že tí, ktorí to pozeráte, aby ste chceli napríklad sa prihlásiť do toho, že spraviť si so mnou stredko a spraviť si taký maličký mentoring a trošku sa na to pozrieť, že jak to robíte, napíšte nám dole do komentárov alebo ozvite sa nám na kontaktné údaje našej firmy a skúsime niečo spoločne vymyslieť. Michal, ďakujem ti za predstavenie tohto projektu, za tvoju tretiu časť v tomto podcaste. Uvidíme, ako bude tvoja kariérny vývoj, do dôchodku poď ešte ďaleko. Uvidíme. Mali sme tu Jara Saraku, ktorý je u nás 32 rokov, takže ešte možno ťa tu privítame aj na zase ďalšie nejaké iné témy, keď si zase niečo vymyslíme iné. Že ďalší projekt. Nejaký ďalší projekt, alebo čo budeme developovať. Ďakujem ti pekne.